Čaute všetci, Faktor Tactical Pozitív. Máme tu dneska ďalšiu krásku, ako vidíte je to ČZ 50C. Veľmi pekná buchačka, je to nová Petrova Láska, tak nechám hovoriť jeho. Práve sa pozeráte na moju novú milenku, s ktorou sa budem asi veľmi často túliť. Rozhodol som sa po hrozných rokoch, že ani nie, že sa zbavím, to je asi veľmi silné slovo, ale proste, že posuniem môjho Glocka preč. Zo 17 Glocka som prešiel na moju novú ČZ 50C. Voľba ohľadom tejto zbrane bola pomerne jednoduchá, nakoľko je to Striker Fire, ja mám strikery, tento systém naozaj veľmi rád, viac menej tie zbrane mi vyhovujú a čo sa týka ČZ, vedia veľmi pekne robiť zbrane aj ohľadom ergonomie, to znamená, že zbraň mi sedí v ruke, príjemne sa správa pri streľbe a aj vzhľadovo sa mi páči. A myslím si, že aj ten vzhľad je veľmi dôležitý faktor ku tomu. Takže ďalšia pauzička. Beha nám tu chalanisko na terénnej motorke, aby nám ľúto nebolo. Takže, čo sa týka tej ČZ, vybral som sa aj kvôli tomu, ako vyzerá, lebo vravím, aj vzhľad je pre mňa nejakým spôsobom dôležitý. Proste pokiaľ by sa mi tá zbraň nepáčila, tak by som jednoducho nenosil. Voľba na ČZ padla po určitých rozhovoroch s určitými ľuďmi, pretože má pár ľudí v mojom okolí, ktorí sa rozhodli pre ČZ, pre tú plnú veľkosť, pre to F-ko. A rozhodli sa, že nastúpia s mnou aj na súťaže, na IPSC-čko. Máme jedno spoločného známeho, ktorý vlastne ide strieľať optik. A zastrieľal som si z tej ČZ a vyslovene ma chytila za srdce. Prečo kompakt? Kompakta som chcel hlavne kvôli tomu, že robím trošičku taký poriadok u mňa doma v trezore, čo si ide preč, niečo zostáva a tak ďalej. Čiže to, že je tá zbraň trošičku menšia, mi bude asi trošku viacej vyhovovať, pretože tá 17 na to nosenie nebola až tak ideálna, predsa len 50C je od toho niečo menšie. Čo by som mohol povedať také objektívne k tej zbrani, aby to nebolo čisto len o kecávaní. Začal by som asi od ráže, to znamená, že mám ju v ráži 9.19, to znamená 9 mm Luger. K zbrani sú dodávané dva zásobníky, obidva sú s kapacitou 15 rán, v krabici sú bodky s rozšírením plus 2. Čiže zasa veľká výhoda, človek to nemusí dokupovať, má to hneď v krabici. Chce mať tú zbraň menšiu, kompaktnejšiu, treba za nosenie, tých 15 rán, boha to stačí. Pokiaľ by človek chcel viacej blbnúť na strelnicu, možno aj trošku na nejakú súťaž alebo niečo, pridá si tam tú bodku plus 2. To je dobrý bonus od ČZ. Áno, myslím si, že hej, lebo veľa ľudí to je tak zháňa, nemusí to nejakým spôsobom dokupovať a keď to človek nájde už originál v tej krabici, myslím si, že to jednoducho poteší a nikoho neurazí. Čo sa týka spúšťaceho mechanizmu, je to vlastne Striker Fire. Zbranie má polymerový rám, veľmi peknú ergonómiu. Ďalej, celková dĺžka tej zbranie je nejakých 187 mm, šírka zbranie je 32,2 mm a výška zbranie je 132 mm. 132 mm odtiaľ od tohto bodu povrch. To znamená, že bez rozšírenej bodky zásobníku tam toho niečo nabehne. Hmotnosť zbranie je 0,76 kg. A mieridlá, ktoré sú na tej zbrani vlastne už dodávané od výrobcu, alebo teda konkrétne na tejto mojej sú luminiscenčné. Bezpečnostné prvky na týchto ČZ-tách sú prakticky podobné alebo rovnaké, ako má trebárs Glock. Je tam blokácia zápalníka, je tam poistka spúšte a je tam poistka ťahla spúšte. Podľa mňa sú tie zbrane mimoriadne spoľahlivé, mimoriadne odolné. Samozrejme o spoľahlivosti sa budeme baviť tak možno za 2-3 roky. Keď tej zbrani dáme, jak sa vrejí, riadne za uši. A ČZ 50C má jeden náš veľmi dobrý kamarát, Peťo. Týmto by som musel pozdraviť. Čau. Má ten starší model. Párkrát som si z tej ČZ vystrelil, páčila sa mi aj veľkosťou, aj ergonómiou, aj váhou, aj nejakou takouto spratnosťou, tak som si povedal teda, že áno, budem nosiť bez problémov. A ja ťa preruším, on mal všetky tri, že? Aj 07, aj 0... Peťo mal 507 aj 509 najprv, áno. Áno, ale táto z nich vyšla najlepšie. To boli kladivá vlastne, postupne sa toho zbavil a prešiel na Glocky a z Glocku sa vlastne znova dostal k tejto 50C. A neviem, majú ešte? Majú, jasne majú.
Peťo, čo mal predtým 507, tak on ju dal vlastne preč len kvôli tomu, že ona bola pomerne široká, ako nič iné tam viac menej v tom nebolo. Chcel niečo trošičku uši, lebo Peťo tiež nejaký veľký chlap, že mi mal 2 m 200 kg, že by Barčo schoval, to znamená, že Peťo má štýlu postavu, to znamená nejaká zbraň, ktorá je užšia, niečo kompaktnejšie. Ono záleží aj od rúk. Či ti to sadne alebo nie, to je hlavný faktor. Veľa ľudí mi bude rozprávať o všelijakých kravinách, tuto nejakých zdrsneniach, neviem o čom. Proste pokiaľ tá zbraň v ruke sedí, tak ti nevypadne a tak ďalej. Pokiaľ tá zbraň nebude sedieť, človeku nejakým spôsobom moc tam na tom nevymyslí a treba si to naozaj najprv vyskúšať, až potom kupovať. A sú ľudia, ktorí kúpia napríklad Glock kvôli tomu, že Glock je neviem aký úžasný, perfektný a dokonalý, zoberie to na strelnicu a potom mi povie, že neviem na čo som to kupoval, nesedí mi to v ruke a ani výsledky sú z toho nejaké, ani sa mi to moc nepáči. Čiže treba tam trošku viacej porozmýšľať nad tým a naozaj popatrať. Tých zbraní je veľa, si myslím, že každý si nejakým spôsobom vyberie. No to by sme chceli ešte odbočím natočiť také video výber prvej zbrane, ale nejdem to teraz prerušovať, pokračuj. Pre mňa tá čezeta bola, dá sa povedať, že Glocka, strieľal som s Glockov dlhé roky, nebudeme si klamať, mal som ich doma niekoľko. Mal som 2 17, mal som 19, mal 43 na nosenie a tak ďalej. Prečo 50? Čo ma vytačalo napríklad na Glockoch, už začína byť napríklad cena tých zbraní, pretože neurobili na tých zbraniach nič, že by to bolo nejakým takým spôsobom až o toľko lepšie. Nič také prevratné. Aby to bolo o toľko drahšie. Pretože si pamätám, keď tie Glocky stali 500 €, teraz stoja, ja neviem, 680. A keď si predstavím, že si kúpim za 680 Glocka, alebo za 700 Sig Sauera, alebo hákačko, tak si idem proste pre Siga, alebo pre hákačko. Bohužiaľ, je to tak. Mne to nikto nevysvetlí. Výhody tej čezety z môjho pohľadu. Nechcem nikoho urážať, nechcem nikomu nič vysvetľovať, je to môj subjektívny názor, čiže nikomu nevnúcujem. Ale boli to veci, kvôli ktorým som sa nejakým spôsobom pre tú čezetu rozhodol. Prvá vec. Zo série kovové mieridlá. Glock má plastiaky, čiže kovové mieridlá, je tu vidno aj odskok, to znamená, keby bolo náhodou treba v nejakej núdzovej situácii natiahnuto, nejaké púzdro, nohavice, oblečenie. Kovové mieridlá vydržia viacej. Predná mucha je takisto kovová, to znamená, že nejako nebojím sa o to, že by som niekde nejakým spôsobom otrhol alebo niečo také. Ďalšia vec, naučil som sa hlavne po tom, čo som začal trošku behať aj po súťažiach, však moje výsledky sú nie nejaké úžasné, ale behám. Naučil som sa naťahovať zbraň vlastne týmto spôsobom, alebo kontrolovať komoru, zbraň je prázdna. To znamená tým ľahkým potiahnutím dozadu. Glock toto zdrsnenie v prednej časti nemá a keď ho má, tak je to za príplatok. FR-ka, modely FR. Neviem, tu už by som kecal. Je to tam proste za príplatok, to znamená, že čezeta to mala v základe oceľové mieridla a čo je ešte dôležité pre mňa, tak mala veľmi dobrú spúšť. Spúšť je sériová plastovaný, tam tá kovová, ktorá má o niečo menší odpor. Nie to dá sa povedať, že klasický buchačka vyťahnutá z krabice, nič ani nebolo menené. A musím povedať, že strieľa sa z nimi znie veľmi príjemne a hlavne veľmi presne, čo je vlastne základ úplne všetkého. Mal som v rukách odladenú kamarátovú čezetu, ten mal 50 F a musím povedať, že napríklad s tým F som ja osobne lepšie nastrieľal ako zo Shadowu z dvojky. Ja viem, že je to zase, je to subjektívne, teraz ma ľudia budú skúšať roztrhať v zuboch kvôli tomu blá blá, Shadow, športová zbraň a tak. Je to aj tým, že s tými strikermi mám podstatne viacej nastrieľané. Aj tie plastiaky mi nejakým spôsobom viacej sedia v tej ruke ako čistou celovej zbrane. Ale vravím, zbraň je mimoriadne presná, spoľahlivá. Uznávam, že táto moja zbraň dá sa povedať, že nová, má mesiac aj čosi. Ale mám kopu ľudí v mojom okolí, ktoré tie zbrane majú, tí ľudia ani nie, že chodia strieľať, oni ich derú na tej strelnici, ako Peťo, ten tam pleskne, alebo Ivan, vymalatia tam 2000 rán na posedenie v nedeľu a on mi povie, že však tú zbraň akože zatiaľ nemá s tým žiaden problém a strieľa s tým niekoľko mesiacov. Ale sám vie, že Ivan si kupuje pištol s tromi hlavňami. S troma hlavňami, takže tak nejako. A viem veľmi dobre od pár ľudí, že tie zbrane vydržia. V Amerike síce boli z toho nejakým spôsobom z tých zbraní zo začiatku uchvátení, teraz to trošičku znova padlo, keď bol aj Glock, aj nová 5 a tak ďalej. Ale u mňa je to jednoducho stále jasná voľba.
Vždycky som mal trošičku k ČZ-tám výhrady, hlavne kvôli tomu, že mali urobený naopak záver, to znamená, že záver behal v ráme, hore bol pomerne nízky, keď to poviem úplne jednoducho a ľudovo, proste nebolo to za čo chytiť. Jednoducho sa mi to šmíkalo, nesedelo mi to v rukách, kvôli tomu som išiel ku bloku. Keď urobili tieto ČZ-ty ako služobné zbrane, kde pridali pár milimetrov na vrchu na tom závere, už je to kde chytiť, už je to kde natiahnuť, za čo natiahnuť. Zbranie veľmi príjemná, veľmi komfortná a v ruke sa nešmíka. To bola ešte preruším, to bola hlavný dôvod, aspoň môj, prečo som ja kupoval vtedy to HKčko, lebo ja mám veľké ruky. A ono, pokiaľ nemáš fakt za čo ten záver chytiť, tak je to obrovský problém a ani nehovorím o stresovej situácii, takže... Nebudeme sa baviť o tom, či sa to nadrilovať dá, alebo nedá, akože dá, nebudeme si klamať, všetko sa dá, človek si zvykne na oprátku. Ale beriem to z tej druhej strany, pre mňa je tá zbraň na sebeobranu, to znamená, potrebujem chytiť, potrebujem natiahnuť na prvýkrát a nie špekulovať, či mám dobré brzda alebo niečo, alebo keď naťahujem zbraň dozadu, aby som si ju náhodou nezaistil, alebo nejaké také somariny, proste striker, aby to bolo pre mňa čo najjednoduchšie, proste blbúzdorná zbraň. Čo sa mi páči na týchto ČZ-tách, to je povrchová úprava. Začali používať nejaké nové povrchové úpravy, ako aj na Shadow 2, tak aj na týchto ČZ-tách 50C. Tieto povrchové úpravy, ktoré sú nejakých materiálov, aj mal som desi poznačený ten názov, klamal by som. Idem zabiehať do detailov. Sú veľmi odolné, sú odolné voči korózii a čo sa týka odolnosti, myslím si, že sú tieto ČZ-ty na veľmi vysokej úrovni. Tento môj model, táto 50C už by sa dalo nazvať ako tzv. Generácia Next. Z jedného jediného dôvodu, pretože vypúšťanie zásobníka už nie je obojstranné, ako bolo na tom pôvodnom modeli, ktorý vyšiel pred pár mesiacmi. Už je len z jednej strany, je to ale ako na Glocku, čiže môže si to prehodiť pravá ľavá strana. Čiže asi také najzásadnejšie. A za druhé, veľa ľudí napríklad nadáva aj na tento záchyt, že keď zbraň je nahodená na tom záchyte, že je veľký problém to stiahnuť dole. Áno, je to veľký problém stiahnuť dole, ale pokiaľ má niekto nadrilovaný ako ja, že nespúšťa cez záchyt, ale týmto jemným potiahnutým dozadu, tak si myslím, že to nie je absolútne žiaden problém. Ďalšia vec, čo ma upútalo na týchto ČZ-tách, tak to je vnútorné spracovanie všetkých dielov a celého toho spúšťového mechanizmu, ako je. Dobre, ČZ-ku sme rozobrali, tak zase, aby sme zbytočne nezdržovali. Čo sa týka toho vnútorného spracovania, všetko je pekné, čisté, nikde nič netrčí, nikde nič nezavadza. Ak by som mohol povedať také hlavné veci, ktoré sa mne osobne páčia, napríklad oproti tomu zase Glocku, možno, že už niekto si bude myslieť, že mám niečo proti tej značke, keď som sa aj v úvodzovkách zbavil, ale naozaj nie je to tak, Glock má stále rád. Čo sa týka zachytu záveru v zadnej polohe, je tu vlastne tento obrovský diel, ktorý je trieskovo obrábaný, frezovaný a nezachytáva záchyt niekde v bočnej polohe, ale sa zapre o celé čelo. To znamená, že naozaj je to pevné, stabilné a netreba sa báť, že by tá zbraň z toho zoskočila dole. To je ako vôbec. Ďalšia vec, odprúženie spúšťového mechanizmu, kde spúšť je vlastne obojstranná, kde ťahlo, nebude to asi moc dobre vidno, kde ťahlo z obidvoch strán, aj na jednej strane, aj na druhej. To možno dáme potom nejaké fotky, tam to bude asi lepšie vidno, ako na tom videu. Čiže ťahlo je obojstranné, je z obidvoch strán vyvedené. A čo je dôležité, že na tom ťahle sú nahodené prúžinky. Tu je jedna, počkaj, možno to tu nájdeme, a hneď vedľa je druhá. Je to tam vidno? Ani nie, lebo nám to trošku slnko kazí. No, skús. Teraz je ju vidno. Tu je jedna prúžinka a tu je druhá. Takže vlastne na ťahle spúšte sú dve prúžinky, čo v podstate znamená, že celý chod spúšte je plynulý a rovnomerný a tú silu vlastne rozkladá po obidvoch stranách. Čo znova prispieva k tomu komfortu streľby. Inými slovami, pokiaľ budem mať Glock, ktorý bude mať odpor na spúšti, poviem hlúposť, 2,5 kg, a bude mať ČZ, ktoré bude mať na spúšti 2,5 kg, tak na Glocku budem ťahať tiahlo, ktoré je z jednej strany, kde je to vlastne ohnutý plech a je tam jedna pružina, či už tlačná alebo ťažná, záleží od generácie.
A na ČZ je vlastne tá energia rozložená rovnomerne na obidve strany a rovnomerne na obidve pružiny. Vyrovnáva ten tlak. Presne tak, vyrovnáva ten tlak. A chalani vraveli, že skúšali dokonca aj tie pružiny tú jednu vždycky vyhodiť, zbrán zmontovali dohromady a povedali, že funguje to bez problémov. Teraz je to vidno. Takže funguje tá zbrán bez problémov. Ďalšia vec, uloženie všetkých týchto dielov v samotnom tele tej zbrane je na kolíkoch rozborných, čo ma trošičku tak mrzí, pretože samozrejme treba to rozklepávať, vyklepávať. Nie je to také jednoduché ako na Glocku, že sa to dá rozobrať aj prepisovačkou. Ale zase na tej druhej strane treba to pochváliť. Sú tu obrovské diely, masívne, pekne spracované a je to naozaj kus materiálu. Jednoducho, nie sú tu nejaké vôle, alebo ako by som to povedal. Človek má z toho taký, aspoň ja mám z toho taký lepší pocit, ako keď si predstavím tie plastové háčiky, ktoré sú len zaliaté v tých zbraniach. Ono to funguje dobre, funguje to dlhé roky, ale jednoducho mám z tohto trošičku taký lepší pocit. Tak ten vývoj ide dopredu, no vieš, tá čo si táto zobrala, akože, jak sa hovorí, veľkou lyžicou, vidíš, že táto, ako si povedal, generácia Next je už úplne iná ako úplne tedy, keď tá zbraň vyšla. No. Je to naozaj, ten rozdiel je citeľný. Ono zasa nie je to až nejakým takým spôsobom priepasné, že by to museli nejako označovať. Možno nie som si istý. Boli tam aj 2 názvy v povrchovkách, aby som naozaj neklamal, nejdem nikoho zavádzať. Hlavný rozdiel je v tom vypúšťaní toho zásobníku, že už nie je oboj strany, je to len z jednej strany. Mne osobne sa viacej páči táto druhá generácia, keď druhá generácia je trochu prehnané po tej drobnej úprave. A je to hlavne kvôli tomu, že keď sa dávala do tej staršej ČZ zásobník, tak tuto dole bola vola. Pri streľbe sa to hýbalo, aspoň teda na tej 5-ovej ČZ, a mačkalo, alebo mal som pritlačený malíček a po niekoľkých ranách to jednoducho začalo boleť. Mne to ublížilo. Bolo to také zvláštne, nie je to niečo také, že by sa to nedalo vydržať, ale proste obťažovalo ma to a povedal som si vtedy, že tá ČZ to asi jednoducho nejakým spôsobom správna voľba nebude, no a chalani to trošku poriešili a nakoniec je doma. Tu je vidno aj blokáciu. Je vidno aj tá zbraň je trošičku zaprašená vnútri, lebo vraj normálne v nosi, nemá s tým absolútne žiadne problémy. Čiže ja som spokojný. Ešte by som sa ťa opýtal, bez problémov ju unosíš, nemáš problém. Ona je, porovnajme ju teda už niekoľkokrát spomínaným Glockom 17, by mali zhruba veľkostne rovnaké? Nie. Je menšia? 5-10C je v podstate 19 Glock. Až taká malá sa mi nezdá, človeče, ale hej, by som ani nepovedal. Nemal som ich nikdy pri sebe, vieš, že aj Glocka, aj nikdy nás to nenapadlo, síce mali sme ich na strelnici niekoľko zbraní, ale unosíš to úplne bez problémov, hej, nemáš s tým problém, nezavádza ti to ako... Glock, vieš, Glock 17 to je skôr taká ozaj, že služobná zbraň, že policajtom a vojakom to nevadí, odstáva im to, majú to v tých kúzrach, na uniforme. Nikoho to netankuje, ale ty keď to musíš nosiť skryte, takže preto každý ide v podstate do tých menších rozmerov. Zasa, to je druhá vec. Mne v podstate svojím spôsobom nevadila ani 17. Ja som dokázal odnosiť dokonca aj na Mexičana vpredu. Ty si bol z toho fialový, keď som ti povedal, že s mojou váhou to tam mám, tak ako... Ja som bol fialový z toho, že si to mal na Mexičana z gulou v komore. v Kidexe, podotýkam. To je jedno. A jedná sa o to, že vrajím, je to kompaktnejšie, je tam proste nejaký ten centimetrik ušetrený. No, ja v tom nevidím absolútne žiaden problém, ako tieto ČZ sa mi veľmi páčia. Jedinú vec, ktorú by som dokázal vytknúť ČZ je v jednej veci. A to je zdrsnenie na tej rukaveti. To mala ináč aj Shadow 2, pamätáš si? Nejde o Shadow 2. Toto je úplne kapitola sama o sebe, pretože oni urobili, to nebude vidno asi na tých fotkách, teda na tom videu. Je tam vidno na vrchu také jemné také úkosy. Túto na vrchu. To nejde do hrotu. A prečo to nejde do hrotu? Lebo som doma chytil nervy, normálne, a nahulováta brúsnym kameňom, na ktorom brúsim nože, som proste oráchal na komplet celú tú rukoveď dole. To zdrsnenie tam zostalo, ale nejde až do špicu, ale urobil som na tom také jemné hránky, jemné oblúčiky. A teraz tá zbraň drží v ruke bez problémov. Nehýbe sa, nešmíka sa. Krásne sedí, ale po vystrelení 100-200 ránach nemám červené ruky, nemám doškrábané dlane a proste ten pôvodné zdrsnenie bolelo. Pamätáš si, že Juro spomínal, že hryzla tá Shadow 2, že mal s tým problém s tým uchopom?
Proste je to robené. Ja to neberiem to ako chybu. Aj vidno, ako to je proste náhľovatá oráchané brusným kameňom. Hej, zabite ma, spravil som to. To bola nová buchačka, vystrelil som z nej 4 razy, zbalil som mu do krabice a doma som mu normálne oškrábal jak zemiaky. Ako proste fakt. To bola jediná cesta, ktorú som ja považoval za nejakú normálnu. Dajú sa na to zohnať aj tie nalepovacie pasky. Jedna vyzerá, je trochu taká gumená, to sa mi vôbec nepáči, mi to nesedí v ruke, a tá druhá bola ako brusný papier, čiže ako na nosenie. No ako ťa poznám, tam skončí nejaký hoe grip. Nie, žiaden hoe grip tam nejde dávať. Teraz je v takom stave, proste chytil som, obrúsil som kúsok, chytil som zbraň do ruky, cítil som, pomačkal som, tlačí ma, netlačí, keď ma niekde tlačila, tak som to tam ešte 2-3 razy zľahka prešiel a bavil som sa takto s tou zbraňou, ja neviem, hodinu. Všimol som si ešte jednu vec, sme spomenuli, respektíve ty, vymeniteľné chrbty a či má prívlak na šnúru. No. Prvá vec, výmenné chrbty. Samozrejme, výmenné chrbty sú 3. Samozrejme, ďakujem za upozornenie, čiže zasa najmenší až po najväčší, čiže nejaké 3 veľkosti. Ty máš aký nahodený štandard? Štandard, ten, čo je dodávaný. Ja som s tým nerobil žiadne hlúposti, vyskúšal som, sedí mi v ruke. Ešte som rozmýšľal, že by som tam nahodil aj ten väčší, ale zoberiem tie chrbty potom na strelnicu a poskúšam to, alebo poskúšame to, uvidíme, čo to povie. Není tam medzi nimi taký, ako mal Glock dodávaný s tými bobrými chvostami vôbec, hej? Tam sú len tie klasiky. Tam sú len klasické, tam je vlastne len táto časť, tu je to pekne vidno aj na tom odskoku. V podstate pridávaný nejaký bobrý chvostov na 50 nemá zmysel. Jasné. Pretože má veľmi hlboký ucho, to znamená, že ide pekne do dlane. Ide do dlane a je tu naozaj pomerne veľká medzera. To znamená, že ten záver, keď cykluje, tak je tu naozaj dosť miesta. To netreba sa báť, že by niekoho, jak sa vraví, kusla. Ten úchop je oveľa hlbší, ako má napríklad zase Glock. Tak ono je to najčastejšie porovnávané s Glockom, no tak je to jeho sestra, tak keď to také zoberieš, že vieš. ČZ išla takým najjednoduchším spôsobom, na to, čo nadávali ľudia na Glocku, jednoducho si povedali teda, že dajú to. To, čo chýba, tam pridajú a to, čo im na tom vadí... Efektívnili to, jasné. Čo ten prievlak? Dá sa? Nedá sa? Prívlak je tu vzadu. Takže dá sa v pohode. Tam bola aj označenie vlastne toho chrbta asi S-ko, že? S-ko. Čiže vravím, ja som s tou zbranou spokojný. Táto moja má za sebou iba pár rán, tu nebudeme si klamať. Ale zase z druhej strany máme kamarátov a známych, čo tie ČZ-ty majú a majú z toho nastrieľané hrozne veľa a mám z nich nastrieľané veľa aj ja. Takže ďalšia povinná pauza. Čo sa týka tých zbraní, mám z tých ČZ nastrieľaných dosť už aj ja, pretože vravím, koluje to v našom okolí pomerne často. A veľa ľudí z môjho okolia, čo viem, tak prešli z Glocka na ČZ-tu. Ako som už spomenul, mám 2 ľudí v mojom okolí, ktorí idú s týmito... Blízkom okolí. Veľmi blízkom okolí. Ktorí idú s týmito ČZ-tami dokonca aj na súťaže, na IPSC-čko. Čiže naozaj tá zbraň je veľmi príjemná, veľmi príjemne sa chová. Treba tej zbrani trošičku odpustiť pár vecí, ako som povedal, ten grip, že je veľmi drsný, niekomu to vadí, niekomu nie. Aj keď uznávam, že asi väčšine ľudí áno. Čo by som povedal ako veľké výhody tej ČZ-ty? Má to kopu vecí ako oceľové mieridlá, zdrsnenie, alebo teda toto rebrované v prednej časti. Je to tam jednoducho od série, netreba zháňať nejaký iný model, dokupovať to alebo niečo také. Za rovnaké prachy. Za rovnaké prachy. Bodka zásobníku, štandardná 15 ranová, kto chce, môže mať 17, je to tam. Zase, žiadne hrabanie sa v katalógu, žiadne vyžebrávanie, obvolávanie ľudí a nemáš náhodou, nevedel by si. Jednoducho je to v krabici. Keď to použijem, keď to nepoužijem, môžem to sa posunúť niekomu inému, absolútne s tým nie je problém. 3 chrbty sú tam takisto na výmenu vnútri a teda. Ja teraz neviem, či sme to spomenuli, ale robí sa len v jednom kalibri, či v 3? Víš, táto ČZ je veľmi zvláštna, lebo je tam stále vidno len 9.19. Mne sa tiež preto marí, že... Nechcem do tohto nejako zabiehať, lebo ČZ pre americký trh bude zrejme mať asi trochu iný ponukový list. Bavme sa u nás. ČZ u nás, budem vychádzať zatiaľ z toho, že ČZ 50C na 99% je vlastne 9.19. Ak má niekto 40 Smith Wesson alebo 45, je to možné, ja osobne som to ešte nevidel a myslím, že ani v katalógu som to ešte nenašiel. Ale zase katalóg mám ešte z minulého roku, čiže z 2.19, takže... To len tak ma napadlo, že či nevieš. Určite, ak sa to uchytí a čo už je vidno, že sa tá zbraň chytila, tak si osobne myslím, že budú tie ráže rozhodne rozširovať už minimálne kvôli tomu americkému trhu, pretože Američania sú z nej hotoví a kupujú to aj zemiaky. Že na toto vravíme, tá ČZ je absolútne super. Takže vravím, je to taký nový prírastok do rodiny, nový miláčik a uvidíme, ako bude slúžiť, dúfam, že dobre.
Zatiaľ som s ňou spokojný, zatiaľ po pár ranách. Keď budem mať za sebou 5-6 tisíc rán, tak potom sa budeme inak baviť. Natočíme ďalšie videjko, ako si spokojný, jasné. Ďalšia vec, čo by sme... Takže hopla, pardon, ďalšie prerušenie. Ďalšia vec, čo by som chcel povedať, je, že pre mňa tá ČZ, keď bude na nosenie, tak stále to bude v úvodzovkách, vo veľkých úvodzovkách služobný model. To znamená, že súťažne si s tým zabúchať ako možno raz za čas, neberiem to ako závodnú zbraň, aj keď znova vravím, krásne spracovaná, mimoriadne presná. Kvôli tomuto som sa rozhodol, že prehodím na to staré svetlo z Glocku zo 17, ktorý som tam mal. Možno, že Martin teraz si tu už viacej povie, alebo teda ukáže, že naozaj tá zbraň o niečo menšia. Áno. Lebo vieš, asi zhruba pokiaľ bola tá hlave na tej 17, hlaven končila asi niekde tu v týchto miestach. Centimetrik. Čiže je tam nejaký ten centimetrik. Aj ten celé tá kulisa, tá spodná, alebo ako by som to nazval, čo by to mala vlastne držať, tak trošičku pretrča. Popreto mne to v zásade akože vôbec nevadí. Či tuto je nejaký milimeter alebo nie, keď to svetlo dole trčí, ako vôbec. Uvidíš, ako sa ti bude špiniť pri strelbe, vieš, keď je takto pekne vpredu. Pri strelbe by sa mala špiniť, ako bude, ale trošičku menej, pretože zasa to svetlo je posunuté dopredu. A čo bol podľa mňa taký dosť veľký benefit ohľadom tejto ČZ, bolo hlavne to, že čo som mal stále staré 17-kové púzdro na Glocka, čiže aj vidno ten Glock aj rozborný segment na tom, tak v podstate ČZ 50C do toho púzdra krásne, bez problémov. Tak to je aký bonus? Čiže nebolo nič treba zháňať, dokupovať, dorábať, čiže zbraň som vybral doma z krabice, nahodil som svetlo, nahodil som to do 17-kového Kidexu a sedí úplne nádherne. A dokonca aj niektorí výrobcovia, ktorí vyrábajú Kidexové púzdra alebo plastové púzdra na Glock 19, tak hovoria, že áno, 50C vlastne vleze ku ním úplne bez problémov. Čiže kto má 19 Glocka alebo 17 a má náhodou nejaký určitý typ toho púzdra, tak môže zase ušetriť nejakú tú korunku. Takže si myslím, že asi toľko, taký malý úvod k novej ČZ 50C. Díky, čaute. Čau, čau.